Prišla ti do mailu mačka vo vreci vo forme neznámej prílohy? Je e-mail od tvojej banky, no nie si istý, či ho naozaj poslala banka? Predtým, ako budeš ťukať na súbor ako vranovčania do herných automatov, skús nahrať tvoj súbor na stránku VirusTotal. Neboj sa, je to úplne jednoduché. Sleduj. Otvoríš stránku virustotal.com, vyberieš Choose File, čiže zvoliť súbor a klikneš na stiahnutý súbor. Klikni potvrdiť. Po pár sekundách vidíš, koľko bezpečnostných firiem považuje tento súbor ako škodlivý. V tomto prípade je jasný škodlivý malware, ktorý sa tvári ako Excel dokument. Ak sa ti ale nechce chodiť po internete, jednoducho klikni pravým na súbor a zvoľ skenovať antivírusom Defender. Odporúčam, ale skôr stránku VirusTotal, je väčšia šanca, že naozaj odhalí škodlivý malware. Neťukaj, ale premýšľaj.